Dobrý deň, dnes si ukážeme, ako vytvoriť jednoduchý projekt vo Visume. To znamená, klikneme si na Network Editor a priblížime si na mape oblasť, ktorú by sme napríklad chceli riešiť. Takže začneme napríklad so Žilinskou univerzitou alebo oblasť Žilinskej univerzity. V rámci Visumu pracujeme s dvoma možnosťami: pridať nejaký atribút, klikáme na plus, potom zmeniť, v podstate edit mode, klikáme na šipku. Takže v tomto prípade ideme si pridať nejaké uzly, ktoré nám reprezentujú dopravnú sieť v rámci univerzity. Vidíme, kde si pridávame jednotlivé uzly. Následne si prepneme na úseky ciest alebo linky. No a vlastne pridáva sa to jednoduchým spôsobom, to znamená z jedného uzla na druhý, potvrdíme. Tu je ešte dôležité povedať, že môžete vyklikávať napríklad tvar samotnej cesty, nemusíte tam vždy vlastne dávať iba uzly, takže takýmto spôsobom si viem vyklikať samotnú napríklad cestu. Skončíme. Môžeme si všimnúť, že sme to robili pre obojsmerné cesty, ale je takisto možné vlastne vytvárať jednosmerné cesty. Takže to je v tomto prípade na Žilinskej univerzite. Uzavriem ten protismerný smer. Je dôležité, aby ste začínali z tej strany, odkiaľ v podstate tie auta idú, aby ste to nerobili v protismere. Tuto vidíme, že už to máme prednastavené, takže odklikneme, to je OK. Takisto, čo budeme potrebovať, sú zóny, to znamená, pridáme si 4 zóny. Tie zóny sa dajú robiť takým spôsobom, že sa jednoducho pridajú a následne dáme, že Cancel Insertion Phase. V tomto prípade sa nám v podstate označí ako keby body, ale ak by sme chceli zónu označiť ako nejakú plochu, tak vlastne proti smeru hodinových ručičiek vyklikávame ten samotný tvar zóny, hej, ako je to v tomto prípade. Dáme, že Finish Insertion Phase, poslednú zónu klikneme tu a dáme zase Cancel Insertion Phase. Aby sme programu povedali, že chceme tam napojiť v budúcnosti dáta, tak využívame konektory. Takže kliknem medzi zónu a najbližším uzlom a prepojím to takýmto spôsobom. Tie konektory môžeme si v podstate nechať zobrazené, ale niekedy sa vypínajú. Takže toto je ako keby základná dopravná sieť. Teraz potrebujem programu povedať vytvoriť matice. Tak dám si maticu napríklad 1 a nazvem si ju auta. Môžem si tu dať ľubovoľné hodnoty. Dobre. Následne musím povedať programu, aby v podstate počítal s dátami, ktoré sme si vytvorili v matici, takže pre ten náš druh dopravy auta si vyberem maticu, ktorú som vytvoril, teda vyberem si ju priamo, dám OK, OK. No a teraz v podstate idem na výpočet, to znamená v Calculate si vyberem Procedure Sequence, pridám si zaťaženie individuálnou dopravou, ale v objekte musím povedať, aby vybral dopyt, ktorý sa týka aut. Keď mám všetko v poriadku, zmačknem, že Start Procedure alebo zelenú šipku. No a pokiaľ sa všetko v podstate pekne zobrazilo, viem zobraziť takúto peknú mapku. Čo je to ešte dôležité, môžem si pridať legendu. Dá vykresliť legendu, napíšem si napríklad legenda. A v tej legende si zobrazím to, čo ma zaujíma. V tomto prípade nechcem napríklad uzly, nemám zastávky, si to všetko vymažem, ale chcem v podstate tie cesty
s vykreslenými hodnotami, takže som tam pridal link bar, čo je dôležité zaškrtnúť ešte show bar scaling, tam OK. No a tuto vidíme, že sa nám zobrazila už legenda. Aby sme si to preložili do slovenčiny, môžeme si vybrať tento atribút, ktorý sa vzťahuje pre objem tej dopravy, takže kliknem si na to a dám tu, že bude to intenzita dopravy v špičke, do zatvorky dám vozidla, dám OK. Keď sa pozriem, tak v podstate tá hodnota sa mi takisto zmenila aj v legende. Takže uložím si projekt niekde do nejakého adresára a tým pádom sa nám v podstate